Na Isn't She Lovely hrám emol stupnicu, emol tóninu, mám tu podklad v emole. Niekedy hrám emol harmonickú, keď prídu akordy, ktoré nie sú v emole. Napríklad H7, tak tam dám emol harmonickú. Ale niekedy aj keď bude A7 akord, tak ostávam na tom emole, nič tým nepokazím, keď tam nezahrám veľkú terciu z A7 cis, čiže ostanem tam na C, iba to neznie zle. To je vlastne B9 alterácia. Musím to zapnúť. No a budem do toho hrať. Začínam v tom emole. Celý čas som emol iba. Idem druhé kolo, tam dám aj emol harmonickú. Dal som A-dur tóny. Teraz emol harmonickú. A teraz budem hrať iba tóny akordu, ktorý práve hrá. A teraz hocičo.